Zdravíčko dámy a páni, vítejte u epizody čísla 15 na RimWorld. Vítejte v našej nádhernej kolónii, ktorá definitívne nádherná je, alebo tak. A vôbec tu Dan nespí v 7 stupňoch, ale... ale... Dan je najnovší prirastok. Keď ja sa mi to sejvlo naposledy. Aha, si myslel, že oni došli už domov. OK. Asi ne. Dobre, dal som, myslím, toto na lov. Rovnako aj tu boli ďalšie niekde, ja tu. Let's go! Serus hoši. A... žena. No, ja viem. Ale... well, shit happens. Na budúce tam pôjdeme asi v lete skôr. Pretože myslím, že zima na cestovanie nie je úplne najlepší nápad, ale tak hej. Whatever. Ja tu nie som na to, aby som robil dobré rozhodnutia, že áno. Dobre, necháme ich nech lovia. Toto už za chvíľu vyzerá, že tiež bude hotové, takže... jo, chce to jedlo. Aj keď máme celkom dosť jedla. Nie je taký problém. Potřebuješ teplé oblečení. A prosím ťa. Pičoviny vyprávaš. Ja sa snažím, len ono to nie je zase také jednoduché, vieš. Aha, to mám zastavené z nejakého neznámeho dôvodu. Počkaj, vieš čo? Nie, spravíme, že vyrobiť... kámo, to strašne veľa stojí. Čo stojí najmenej surovín, tak aby sa dokázala vyexpiť? Roušku, OK. A dáme, nech vyrába roušky. Nech to vyrába... mňa by zaujímalo, že čo akože... čakaj. Keď dám vyslovene, že provádia do X kusu, hej. Povedzme, že chceme aspoň excelentní. Chceme ich 5. A počet vybavených, jo. 6. Bože, nás je 6 vlastne. OK. Zvedavý. Ono bolo by super, keby Fiona začala to fakt že robiť, pretože... OK, za chvíľu je 5. Na nejakú 8, 9 by som ju chcel aspoň dostať s tým remeslom. Dobre sa ti spí? Fiona? Ok, počkaj. Toto momentálne nerob. Ok. To je mizerná. Dobre, expi to ale strašne rýchlo, to je super. Čiže tú 8 by mohla reálne dať. No akože máme strašne veľa kože, takže... úprimne, keď minie úplne všetko túto kožu, 910... ešte nech minie úplne všetku kožu, je mi to jedno. Máme aj cez 2000 určite, takže... není nejaký problém. Neviem, či tú látku úplne by musela míňať.
A však čo. Sorry, pes, že áno. Ok, jak rýchlo ti to stúpa, ukáž. 2,5 už máš. O, tak to je Ježišmaria. Dobre, takže na rúškach sa na XP. Ja by som strašne rád sa zbavil týchto kokotov všetkých, čo tu sú. Hladovieni. Fiona. To je taká škoda, že ty nemáš proste žiadne jedlo, že áno. No jo, chudák Dan. Okej, okay. Ja by som sa hovoril zbavil nejak, ale... Zas bude, zemřel kolonista, zemřel mi kámoš. Jedine, že by sme ho poslali niekam na výpravu. Samého. Ja viem, jak to znie. Ja chápem. Chcel by to nejaký quest. Úprimne by sa mi ľúbil nejaký... Nejaké zachraň Viliho, než sa utopí, alebo nejakú proste, chápeš, nejakú postavu. Novú, lepšiu, normálnu, na rozdiel od Dana. A Dana tam necháme, tak nejak... Vymeníme ho. Trade. Lebo on reálne, akože... Na čo mi je ten chlapec? Akože vie strieľať. Teda, no, vie strieľať. Je možné, že vystrelí, hej? A že aj trafí. Akože je rýchly. Niečo, on nič normálne nevie. Chápeš, on tu obrába... Kurva, ja som ho neprenastavil toto. Tie činnosti, že? Doktor, jak si na tom s doktorom? Chúva. Chúva. 9. Čiže ty... Ty dva... Ty nebudeš. Asistent, áno, dozorca, nebudeš. Chovateľ, môžeš byť trojka, kuchár nebudeš. OK, staviteľ byť nemusíš. Ani Fiona byť nemusí staviteľka. OK, piestiteľ môžeš byť kľudne 4. Aj ty. Ty môžeš byť trojka. Veď čo? Nie, vy dvaja nebudete. A keď ty máš do toho zápal, ty by si mohol byť 4 zatiaľ. Horník nebudeš. Lesník. Môžeš byť. 2. A to si proste neschopný píčus, ok, chápem. Mňa fajn. Neviem, či to robím dobre. Ej, mi to úplne jedno, akože vôbec ma to netrápi. Tak nejak sa cítim. Bude by to je prvá epizóda od... Akože reálne asi 10 posledných, ktorú točím cez deň a nie v noci. To je celkom cool. Je to čudné točiť cez deň, ale tak hej, no never. Ok, on to má 3 stupne vnútri, to je fakt blbé. OK, spravíme to takto, hej, príkazy, dáme, že vyťažiť toto tu, OK, vyťažiť aj toto tu. Čakaj, že prosím, pojď sa tuto, kde bol nosnosť terénu? Ne. Zamoržení, ne. Kde to bolo, kurva? No dobre, to je jedno. A tam sa to nezjebe, či... Jaká je šanca, že by sa to zjebalo celé? Nula, right? Nula. Toto by ma zaujímalo, či môžem dať dole.
Teoreticky by to nemal být problém, right? Toto a toto. Výborně, Fiona. Děkujem. Ale... Počkej. Ještě jsem cel. Toto. Okay, good night. Keď máme zaujímavý problém, ktorý som nečakal, že budeme mať. Dochádza nám ríša. Ok, a za chvíľu budeme mať ďalšiu. Inspirovaný obchod, počkaj. Fiona získa významný bonus na obchodní ceny pri Ok. To by nám niekto musel ale dojsť. Roztrhané oblečení, ale však dobre veď. Nedokončené tričko. Who cares? Reálně spravila už nějakou? Jasné, že ne. Kámo, já nechcem, já potřebuji mít excelentně, já nepotřebuji, aby si robila legendární, alebo něco. Excelentně, stačí, bro. Ale že šestka, to je dobré. Hovorím, necháme mi tu osmičku, devinu aspoň, možno 10. To by bylo fajn. Dík, tu je priestor v strede. Ale není som si úplně jistý. Z čeho je toto stup? Z ocele. No. Okay. To je asymetrické, kurva, to ma bude srať. Bez zbytočne drahé, počkaj. Okay. Počkám, nech ich postavia. Dobre, rozoberte toto. Rád by som sa nejak zbavil tej podlahy. Odstraniť podlahu, jo. Kto? Možno celkovo odstraniť podlahu. Jo. Dáme to z dreva. Because I like it. Fotky, jo. Že to je chaos, kámo. Počúvam zvuky. Kámo, pozri, to dve legendy. Teraz mi tak napadá, že drevená podlaha úplne nie je najlepší nápad, tým, že Morfos je pyroman, ale... Maximálne zhorí podlaha, right? Čo sa môže posrať iné? Ok, Fiona, makáš na sebe? Já
Vyzerá, že hej. A koža nám vôbec neubúda, to je cool. Dal som je to čisto iba z kože robiť, alebo... Aj látku som dal, okej, to by sme nemuseli. Jo, počkaj, to vlnou to nerobí z kože, aaaa. Shit. Okej, počkaj, môžeme to dať aj z kože robiť, alebo nie? Možno tam, kde je to atď, tak by išlo, možno. Počkaj, pozriem do triček. Jo, toto ide robiť z kože. Dobre, tak nech prejebe vlnu na rouškach. Bo vieš čo? Nie, rouška zrušíme. A môžeš robiť trička. Úprimne aj tie kalhoty môžeš robiť. Ne, tie sú drahé teraz. Potrebujeme čo naj... Obchod s osadou Bíla Gora. Gorar. Nedaleká osada Bíla Gorar sa na tebe obrací s netradičnou obchodne nabídkou. Radi by od tebe kúpili 26x detské tričko, biežné nebo lepší kvality. 20 hodín je cesta. Pridá sa k tobie kus. Okej, kus stojí za viliš, piču, to úplne nepotrebujeme, kus. Prestíž plus 34 by bola fajn, ale... Fanometrický napájací článek. Kámo, to je energia, bez ničoho, to je jeba. 14 lekárniček, ako to by sa hodilo, ale 26 tričiek za 7 dní. Hej, that's a lot. Sorry. Keby to bolo 12, tak možno to risknem. Hlavne nemám nikoho šikovného. Ona je furt len 6, takže... Sa mi ľubí, jak proste ten chaos... Alebo tá chaos chodí s Megan. To je jeba. Okej, dá nás po na niečo dobrý, tak upratuje. Cool. On je rýchly spáč. Niečo jak bol Bob. Okej. Vyrastla nám ryža. Teda dosť veľa z ryže. No, dobre. Môžeme to niekde dať, že opraviť? Zabrat. No jo, prosím. Prečo čo? To musím každý z... To má poser. Nemôžem? To je kokotina. Isto to pôjde nejak jednoduchšie spraviť, že? Nevadí. Cookie clicker. Konečne môj cookie clicker 170 hodín v tom sa preukázalo. Okej. Chcel by to tu upratať. Okej. Najprv to dostávajte asi. No. A včuleky včul, čo s tým? Ja by som tieto dvere presunul. Máme to rozober. Rozober aj... Toto. Okej.
Jasné, trup, ještě viac. Dan jde spať. Super. Dobré, Morfus, už ho neruš. Jeb na to. Jano tu ide a ide prostě buchať kladivom. Šklincovať podlahu. Wow, srdiečka tu lietali nejaké. Dúfam, že to bol Morfus Speeches a ne on Jano. Lebo keď je niekto dostatočný kokot na to, aby proste balil niekomu inému ženu, tak je to Jano. OK. Fajn. Ah, Dan sa zobudil. Ide makať hneď. Cool. Potrebuješ teplé oblečenie, ale prosím teba. Ty potrebuješ teplé oblečenie. Vonku je minus 1, ok, to je celkom na teplé oblečenie, by som povedal. To sú 4 stupňa. Už sa na tom pracuje. Ok, aj tu je dosť málo stupňov. Ok, toto drží okolo 20. Tu je málo stupňov. Ok, toto prosím vás, rozoberte niekto. Plus. Ok, mohol by to rozoberať niekto, kto vie rozoberať, prosím. Střevní červy. Ježišmaria. Utroch. Fiona, Megan, Dan. Ok, čo to znamená? Ok, vieš čo? Poďte si lahnuť. Koľko máme lekarníček? Dobre, to je pohoda. Počkaj. Keď neviem, ktorý z nich to mal, ale... Aj Dan to myslím mal, tak Dan si môže dať bylinné. Dobre, Fiona, mohla by si si zláhnuť? Parazitní červy večerej spôsobujú mimo iné zvracanie, požírajú také prijímateľnú potravu, čo zvyšujú u svoje obieti hlad. Celková kvalita ošetrení 15 z 300%. Ok, jak dlho to bude trvať? Nevieme, hej. Alebo až kým tých 300% neošetria. Počkaj, toto ešte mal. Myslím Dan, že? Ok, ten má piči. Cool. A ten tretí bol kdo? Megan? Myslím. Jo. Megan, bolo by super, keby si sa išla ošetriť. Čo ty na to? Megan. Ok, tak Fiona, poď ošetriť Megan. Tam tá hra so mnou proste vjebáva. To je hnus. 50, tak na nej dáš 55% a seba ošetriš za 20? Tak ty si puchra. No dobré, no. OK. It is what it is. 55 z 300. Neviem, či to je celková kvalita, že akože 300% je maximálne možné. Alebo že 300% potrebuješ proste doošetrovať. OK, máme dosť málo lekárniček. 77%. To blbé. OK, Fiona. Není zranený. Aaaa. Takže mi nepotrebuje proste Okej, I got it. Tak to nemusí byť tým pánom zdravotnícka. Okej, Fiona. Zatiaľ to by možno nehať zdravotnícka zatiaľ.
Já už opravuju ve stěny. Cool. Very nice. OK. Copy, sem. Sem vás poprosím, chlapci, zlatý moji, ušatý. Dvě podlahy. Dvě podlahy a. Kam já jsem ztratený? Viac jak Andrej Danko vo svojich vetách. To je hnus. Kam... Čo robím? Jo, dvere som chcel. Ok, dáme ich zocele. Lebo môžeme. Dobre. Počkej, keby sme vlastne dali... Zeď, hej, dáme zeď z... Vápenec. Počkej, vápenec bol v pohode, že? Židlice. Počkej. Jo, vápenec sme mali dosť, to je... Ten sa tu valal všade po zemi, kurva. Jo. To je chill. Dobre, tak dáme zeď z vápence, okej. Okay. A prcneme ju... Takto. Takto. OK, dáme dveře z ocele. Nech sem. Sem, sem a sem. Come on, Nero, nespravíme z toho väzenie? Asi ne, spravíme z toho normálne trojizbak. Štvorizbak vlastne. Jakože toto ma bude trošičku asi vytáčať. Alebo možno aj šesťizbak by sme mohli. Dobre, jak bude táto miestnosť veľká, mi povedz. Nemoc. Okej. Okay. Give me second. Kámo, tie zdobená vrata, táto by som chcel, ale nemáme peniaze. Hmm. Akože rozdeľovať to na 4 miestnosti by som mohol, lenže by som potreboval sem aj sem dať stenu. Dvojitu, chápeš? Takto. Aby to bolo symetricky. Lebo mňa veľmi sere asymetria, takže... Asi to môže byť tak. I think that makes sense, right? Dobre, to je, necháme to tak. A tým pádom by sme mohli tie stĺpy dať preč. Keďže tu sú steny. Dobre, to chvíľku potrvá. Hej, to bude taká ubytovňa. Deň SMS Alza Echo až 22.4. Let's go. Alza Echo. OK, toto dajte preč tým pádom. Toto môžete dať preč, toto môžete... Takto. Keď to jebne na hlavu, tak to jebne na hlavu. Radšej si to uložím. Keby náhodou to malo nikoho zabiť. A tak hádam, ne. Či? Aby akože nehal by som to ako jedno miesto, znamená, že podľa mňa je to strašne overkill zbytočne. Alebo by som... Nah.
Keď ja neviem. Keď ja neviem. Ok, tu je dosť málo stupňov. Nemáme ešte nejaké topidlo? Nemáme, ale môžeme vycraftiť. Lebo to je fakt, že zima, hej, tu je 14 stupňov a niekedy aj do 11 to padá. Ok, Janči maká. To je Magor. Konstrukce 14. Let's go. Ok, počkaj, napísali si mi komentár, že by som nemal robiť tie veľké sochy, ale... Počkaj. Ale že by som mal začať tými malými, pretože je to drahé jak debil. Takže malá socha. Detaily. Nie ze dřeva, ale z... Zo striebra určite nie, bro. Z břidlicových a nie žulových, ale vápencových blokov, ok. A provádět 10x. Ok, máme nejakú sochu, či nemáme žiadnu sochu? Neviem, čo teraz robí. Zbýva 475, jo, veľkú sochu, ok. Ok, jak si na tom, Megan? 11, hej. That's actually sick. Ok, jasné. Rýchle zgrcanie sa. Piči si ide nahradiť. Ty si desina. Ok, piči, spočúvaj. Ty jeb na to. Kde si? Umelec. Ty jeb na to. Bude to robiť iba Megan. Bo ty máš dosť tým varením, tak ty var. Toto by niekto mohol upratať. Megan, najlepšie. Ok, tak ne, tak. Tak Dan. Ty si aj tak rýchly. Ty krána sračka, tak mohol by si. Počkaj, Fiona bola vyslovene, že na close? Fiona je rváčka, to preto. Ok, Dan, poď si zobrať tú AR-ko, ok. Fiona, jak si na tom? 7. Za chvíľu 8, ok. Už sa dostáva. Už sa dostáva do dobrých... Do dobrých častí. Well. Teraz. Jakože ono teoreticky by... myslím, že budú stačiť dve klímy. To dáme jednu druhú. Ventiláciu. Jednu druhú. A jednu druhú. OK. Jakože po koko do celé to bude stať. Ktorú máme... OK, nemáme jej toľko, jak som si myslel. Momentálne tam bude chceť ale skôr topidla asi. To dáme asi do každej miestnosti potom. Zatiaľ iba tieto dve budeme využívať. OK. Premontovať inám. Šourek. Premontovať sem. Postel. Čo, môžeš mať aj drevenú, daj pokoj. Tak. Každý budete mať kreslo z ľahkej kože.
Budete ho mať tu. Detská dekorace, školní tabule. To potrebujem? Asi ne, či? OK, nějakou lampišku. Školní lavice, kámo, to je hnus. Daj mi pokoj. Gauč. OK. Komoda. Dreva. A ešte nie, dáme ju z toho vápence. Keď už sa stávame vápencové. Jedna, druhá, jedna, druhá. Kvetináč. Ten môže byť drevený. Nech sme eko. Ešte niečo? Nástenná lampa. Wait a second. That's new. Ok, dáme tam malú knihovnu, každému. Oproti dverám. Ok, wait. Ok, sorry, ako. Som dôležitý človek. I'm joking, kľud. Dobre. Zdá sa mi, alebo táto miestnosť je... 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne, zdá sa mi to, ok. Zdalo sa mi, že táto miestnosť je väčšia jak táto, ale... No, aktívny úkol. Prastaré mechanovo, mechano, ty, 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 viršešovište. Hey, what? Hey, pokoj. Dozviedel ses o nedalekém starobilém komplexu, ktorý obsahuje pozostatky dávno zesnulého mechanatorita. Ťažké slova. Mechanitoři mohou vytvářet ovladače jinak využívat mechanoidy. Starodávný mechanický komplex, ukáž. To je actually kusok. Dávej si pozor, tyto druhy struktur mohou skrývat žadu hrozeb a tvá aktivita v komplexu může přitáhnout nezadusí pozornost. OK. OK, that's fine. Daj job. It's OK. Klud. Karavana. Vyslat karavanu. Jojojo. Pojde tam... Potrebovali by sme tam dosť strelcov, čiže... Niekoho musíme nehať doma, kto má dobrú zb... Dan tu je. OK, Dan, Fiona ostanú doma. Asi aj Jano ostane doma s touto opakovačkou. A pojde tam vy traja. S těžkými samopalmi. Pojde tam chaos. OK, jak? OK, potřebujeme nějak navolit jedlo, čiže... Bohaté jídlo... Wait, what? Jo, oni zhnijú. OK, rýža nehnie tak rýchlo, right? Toto je za koľko to zhnie? Ah, that's fucked up. OK, 3 dni. Za 3 dni musíme byť naspäť. Make-up a úka tam brať nemusíme. Neviem, koľko tam bude veci, vieš? Aby som sa rád pozrel. OK, ale to nebude dlho trvať. 0,4 dňa. Jo. To je pohoda. To ani nepotrebujeme toľko, podľa mňa. Dobre, dáme to takto. OK, vyslať. Jo, let's go. OK, chaos. Úprimne dúfam, že môžeš nosiť, right?
Jo, přenášení. Kámo, počkej, čo jim jebe dneska tým autám. Okej, okay, chaos, nemusel by si zjist... Chaos? Jo, ona nám čeká, okej. Okay. Good girl. Už úplný kokot. Kámo, tak teda si zasloužíš umrať. Ty žebrácky pes. Kúpi ti horník. Okej. Okay. Ty si nič. Ok, toto debila zachraň. That's fucked. No by sa asi hodilo. Tento typek vie strieľať. Na rozdiel od nejakého Dana. A peťkový lékař so zápalom, takže jo, definitivně, toho chceme. Dobré. Dan, pojď ho, nie, počkej. What happened? Já bych chtěl, že skôr... Zautočit z blízka, jo. Zautočit z blízka. Dobré. OK, dáme klasickou vězeňskou. A zdravotnickou. Pojď ho zajmout. A toto pojď umlatit k smrti. OK. Aby vedel. Kam sa plazíš, ty svíňa? Prašiva. Chudák. Chudák mor. Oh, joj. Dobre. Fiona, poď ho ošetriť, prosím ťa. Potom ošetri, prosím ťa, aj seba, hlavne. OK. OK, pohodě. OK, toto má zaujíma, že či teraz pojde ošetriť aj seba. Dobre, počkej. Vy dvaja, propustit. Tam mám, takto. To se můžeš zapnout. OK. Dobre, pohodě. Jano, prosím tě, ubrat toto. Ukaž toto. OK, kde je ten komplex, alebo... Toto?
Oh shit, fuck hell, ojaj, more. Už to vidím. Dobre, dámy a páni, cliffhanger jak debil. Vidíme sa pri ďalšej epizóde. Ďakujem za sledovanie, ak sa páčilo, budeme zrejme hodíte like, ak nie, viete čo máte robiť. Podočiť, že ľudia, choďte plaká rukuta. Môžete hodiť odber. Follow na ostatné sociálne siete. Všetko je v popisku videa. Ďakujem veľce pekne, že ste sledovali. Ajajaj, toho sa budeme musieť zbaviť. Jo, vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa krásne, pekný čokrát na deň večer, na co kde to pozeráte, to je úplne jedno a čus.